Často sa ma pýtate, prečo sa vám nedarí vo vašom živote pohnúť ďalej. Že stojíte ako keby na mieste, alebo urobíte 3 kroky dopredu a 2 dozadu. To znamená, že stále máte pocit, že sa proste naozaj nič nemení. Napriek tomu, že chodíte na konzultácie, počúvate rôzne videá, čítate rôzne knihy, chodíte na semináre. Ono je to preto, že my nie sme dostatočne ukotvení v hmote. V tom našom ako keby hmotnom svete. A potrebujeme si uvedomiť, že my sami sme hmota. Naše telo je hmotné, my sme vstúpili do hmoty na to, aby sme sa naučili s ňou pracovať. Aj toto video pozeráte vďaka hmote, vďaka mobilnému telefónu alebo počítaču. Hmotné záležitosti sú presne o tom, čo my potrebujeme sa naučiť zvládať. To znamená, potrebujeme uchopiť sami seba takých, akí sme. Že mávame niekedy zlé dni, že niekedy nám všetko ide na nervy, že máme všetkého plné zuby a že je to úplne v poriadku, ak sa nám naozaj niekedy nedarí. Na to, aby sme sa dostali do tej úrovne, že všetko je tak, ako má byť, potrebujeme najprv prejsť týmto procesom seba prijatia, vrátanie tej temnoty. Práve z tohto dôvodu som vytvorila online program 21 dní k lepšiemu životu, pretože som zistila, že mnoho ľudí sa venuje pozitívnemu mysleniu, duchovnú a ezoterike, ale nefunguje im to. Mne to funguje, ale práve vďaka tomu, že som bola ochotná priznať sama sebe, aká naozaj som. V tomto programe prechádzame všetky dôležité veci od seba lásky, energie obete do energie tvorcu, meníme uhol pohľadu, liečime tam vzťahy, ktoré sa nám mohli pokaziť, či už je to vzťah s partnerom, s dieťaťom, s kolegom alebo s rodičom, to je úplne jedno. Samozrejme sa venujeme otázke nevery, hojnosti, zdravia a tak ďalej. Je to komplexný program, ktorý vám ukáže ten iný uhol pohľadu a zároveň vás naučí ukotvovať sa a žiť tu v hmote, v tomto svete, ktorý tu je, aby ste sa potom mohli prehupnúť do tej vyššej energie, do toho spojenia s tým svojim vyšším ja, s tým svojim vyšším zámerom, pretože bez toho, aby sme sa ukotvili v hmote v prvých 4 čakrách, a to je koreňová, sakrálna, solar plexus a srdce, tak sa nám to naozaj nepodarí. Nepodarí sa nám to kvôli tomu, lebo potláčame sami seba. Ak ťa zaujala moja ponuka, klikni na popis tohto videa, pretože tam máš všetky dôležité informácie. Začíname 21. októbra 2024 a je to posledný krát, čo si budete môcť tento program zakúpiť. Posledný krát, kedy môžete do neho vstúpiť. Takže ak vás to volá, nech sa páči, je to pre vás pripravené a ja sa už teraz veľmi teším na to, s kým sa opäť stretnem a komu sa podarí vystúpiť zo začarovaného kruhu a začať žiť taký ten lepší a kvalitnejší život práve vďaka tomu, že príjme sám seba takého, aký je a začne chápať princípy, ktorých tu žijeme. Majte krásny deň!